Dobrý deň, milé dámy. Moje meno je Katarína Zacharová a som autorkou a líderkou organizácie Real Women. A chcem vás srdečne pozvať na náš druhý ročník eventu Real Women Forum 2013, ktoré sa uskutoční 21. marca 2013 v Bratislave v hoteli Hilton. Fórum je celodenný event, ktorého zámerom je vytvoriť skutočne úžasnú atmosféru pre dámy, ktoré prídu, aby mohli prostredníctvom skutočných príbehov žien, reálnych skúseností sa inšpirovať a vziať si niečo konkrétne do svojho života. Je našim zámerom otvoriť diskusiu na témy, ktoré vás dámy zaujímajú, ktoré sú pre vás výzvou a ktoré potrebujete predebatovať s ľuďmi, ktorí sú odborníci, experti alebo nadšenci pre tieto témy. Real Women Forum je fórum, to znamená, že otvárame priestor pre diskusiu, chceme viesť s vami dialog a chceme vás počuť. Chceme počuť, čo potrebujete, chceme počuť, čo vás trápi, chceme počuť, aká je vaša výzva a chceme vám pomôcť dodať ľudí, vytvoriť prostredie, v ktorom môžete nachádzať odpovede a riešenia. A samozrejme chcem vám poskytnúť aj niečo praktické, konkrétne techniky, metódy alebo spôsoby myslenia, nastavenia, ktoré vám pomôžu začať tvoriť život, realizovať vaše predstavy, sny v reálnom živote, do ktorého sa vrátite po tomto našom evente. A hlavne je tu komunita žien, ktoré chcú to isté ako vy, ktoré myslia ako vy, ktoré cítia ako vy a chcú sa spájať, pretože keď sa spojíme, sme jednoznačne silnejšie a vieme oveľa viac z toho vytvoriť, vieme oveľa viac z toho zmeniť a vieme ovplyvňovať naše životy a mať za ne zodpovednosť. Veľakrát to, čo v dnešnej dobe považujeme za úspech, nie je to, čo nás aj skutočne naplní alebo urobí šťastnými. A my by sme počas tohto druhého ročníka Real Women Forum chceli skutočne otvoriť túto tému úspechu a vrátiť túto otázku naspäť k vám, milé dámy, aby ste sa znovu začali zamýšľať nad tým, čo pre mňa znamená skutočný úspech, čo je vlastne môj skutočný úspech, kedy som šťastná, kedy sa cítim naplnená, čo mi dáva zmysel, čo ma baví robiť v živote a či to skutočne robíte. Vás veľmi srdečne pozývam, aby ste prišli, pridali sa k nám na Real Women Forum 2013 21. marca 2013 v Bratislave v hoteli Hilton a zažili deň, ktorý vám skutočne môže zmeniť život, lebo minulý rok mnohým nám zmenil život a to tak, že nás pozbudil k tomu, aby sme urobili rozhodnutia, ktoré sme odkladali, aby nás inšpiroval urobiť niečo viac, ako sme doteraz robili, aby nás nasmeroval, kadiaľ môžeme ísť a ako sa môžeme ďalej rozvíjať a ponúkol nám zdroje, ako to dokážeme uskutočniť. A toto by sme veľmi radi dopriali všetkým vám a tešíme sa na tento deň s vami.